Krásny večer, pani Rosová. Ako vznikla myšlienka usporiadať staromestský maškárny ples? Pekný večer prajem. Táto myšlienka vznikla niekedy možno pred 2 rokmi, keď sa končila jedna z plesových sezón. Ja som vtedy vlastne, dá sa povedať, že poprvýkrát ako starostka bola účastníčkou mnohých plesov a bálov tu na území Starého mesta a povedala som si, že aj keď je to krásne, predsa len čo si chýba. Chýba niečo, čo by nadväzovalo tú naozajskú, prešporskú, bratislavskú tradíciu, keď tie bály boli charakteristické tým, že ľudia mali možnosť stať sa na jeden večer kýmsi iným, pretože to boli veľmi často práve maškarné bály. Preto som sa pokúsila obnoviť túto tradíciu v lani prvým takýmto ročníkom, kde sme dali tému od monarchie k republike a teraz je to vlastne druhýkrát. Je to teda maškarný bál, ktorý nie je o tom, aby sme tu mali Spidermanov a Mickey Mouseov, ale je naozaj o tom, aby sme si pripomínali tradície Bratislavy. Prezraďte nám, čím je výnimočný práve tento ročník? Tento ročník je druhý ročník, jeho téma je opereta. Takže je to vlastne niečo, čo tu zatiaľ nebolo. Je to niečo, čo je tiež typické pre Bratislavu, pretože jednak operety naozaj boli niečím, čo sa odohrávalo na bratislavských scénach, čím žili ľudia ako vlastne tou hlavnou pop music, ktorá v tej dobe bola. Gejza Dusík alebo Oskar Nedbal, to boli ozaj hviezdy, ktoré chodili po týchto uliciach, tvorili v tomto meste, ale aj Lehár, Kalman patria k Bratislave. Máte nádhernú masku, prezraďte nám, čo vás inšpirovalo pri jej výbere. Ďakujem pekne. Je to maska, ktorá je inšpirovaná operetou, ako inak, keď je to téma, konkrétne operetou Netopier. Je to opereta, ktorá je zaujímavá tým, že vlastne veľká časť deja sa odohráva práve na maškarnom bále a jedna z postav, Rosalinda, sa na tom bále vydáva za maďarskú grófku. Maďarské grófky v Bratislave bolo ich tu mnoho, ale niektoré sa zapísali do života nášho mesta naozaj takým zlatým písmom a jedna z nich bola práve grófka Sapári, do ktorej som sa snažila tento večer prevteriť, pretože je to osoba, ktorá môže byť aj veľkým vzorom a osoba, s ktorou ma predsa len dosť veľa vecí spája. Jedna z jej veľkých zásluh bola, že prevzala po svojej matke Gabriele Sapári. Táto Ilona Sapári vlastne celú zodpovednosť za prípravný výbor výstavby Modrého kostolíka. Takže tejto dáme vďačíme za to, že tu máme Modrý kostolík. Jej sa podarilo zohnať všetkých tých sponzorov, vďaka ktorým Modrý kostolík stojí. A mne to je veľmi blízke, lebo na jednej strane zháňať sponzorov je niečo, čo je bohužiaľ súčasťou aj mojej práce. Vďaka tomu sme napokon aj tu. Ale Modrý kostolík je vlastne objekt, na ktorý sa ja pozerám z okna od môjho narodenia, takže o to viac jej ďakujem. Tá dáma bola organizátorkou spoločenského života v Bratislave, ale mala aj mnoho projektov, ako to dnes nazývame. Napríklad vytvorila Lurdskú jaskyňu na Hlbokej ulici, takže bola to veľmi činorodá postava bratislavskej histórie. Som rada, že si môžeme pripomenúť. A ešte čo si spoločné, dohodla sa táto milá dáma Ilona Sapári s vtedajším cisárom Františkom Jozefom o tom, že v Modrom kostolíku bude umiestnený nádherný artefakt, vyobrazenie cisárovnej Sisy, ako sa modlí k svätej Alžbete. Málo kto vie, že práve Modrý kostolík vlastne bol zasvetený síce svätej Alžbete, ale venovaný aj odkazu Alžbety Bavorskej, ktorou bola teda tá známa Sisi. No a tento krásny relief, ktorý bol zničený pri vzniku Československej republiky alebo poškodený, dnes existuje a v lani sa aj mne ako starostke, trúfam si povedať, podarilo získať prostriedky na to, aby mohol byť obnovený a aby opäť mohla verejnosť nielen domáca, ale aj zahraničná obdivovať tento prekrásny výtvor, ale najmä, aby sme si vážili tie krásne postavy, ktoré v Bratislave žili a pôsobili od svätej Alžbety počnúť a napokon cez grófku Sapári po možno tú cisárovnú Sisi, ktorá tu tiež navštívila naše mesto. V úvode dostali dámy svoj tanečný poriadok, kde boli viaceré tance ako tango, valc alebo valčík. Prezraďte nám, ktorý vy najradšej tancujete. No celkom iste ten valčík, je to taký ten plesový tanec, ktorý naozaj môže byť aj rýchlejší, aj pomalší, je noblesný, dá sa pri ňom vznášať, dá sa pri ňom krúžiť, dá sa pri ňom byť v blízkosti partnera, proste valčík patrí k plesom.
Ďakujem, prajem krásny večer a príjemnú zábavu. Ďakujem pekne aj ja.